Civilizačný progres v rámci 20. storočia bol umožnený aj kvôli tomu, že technológovia našli spôsoby, ako vyrobiť rôzne syntetické látky, ktoré mali špecifické vlastnosti a tieto špecifické vlastnosti vlastne vylepšovali dovtedajšie výrobky a produkty takým spôsobom, že dochádzalo k nejakým zásadným zmenám a zásadným vylepšeniam. A jednou z takýchto látok boli aj PCB látky. Tieto PCB látky boli vyrábané na území Slovenska v Chemku Stráske. A bohužiaľ po čase, a nielen v tomto prípade tých PCB látok, ale aj v prípade iných zlúčení, ktoré človek vymyslel pre uľahčenie a vylepšenie jednotlivých svojich činností, sa ukázalo, že z hľadiska zdravotných a environmentálnych rizík tieto látky sú veľmi, veľmi nepriaznivé a spôsobujú jednak chorobnosť a jednak aj veľké kontaminácie na životnom prostredí, ktoré sú z dlhodobého hľadiska veľmi nepriaznivé. PCB látky, ktoré sa vyrábali v Chemku Stráske, majú špeciálne vlastnosti spočívajúce v tom, že sú vynikajúce dielektrikum, majú veľmi nízky elektrický odpor. Tým, že sú to perzistentné organické látky, tak vlastne sú veľmi stále oxidačne, sú fyzikálne a chemicky ťažko rozložiteľné a biologicky tiež skoro nerozložiteľné. Všetky tieto vlastnosti ich predurčovali na to, aby sa dávali do výrobkov, kde sa zvyšovala stabilita rôznych organických látok, čo je napríklad do transformátorových olejov, do kondenzátorových olejov a dávali sa do farieb, kde veľmi výrazne vylepšovali vlastnosti týchto farieb, bola roztierateľnosť ďaleko lepšia ako bez použitia týchto látok a ich použitie bolo úplne širokospektrálne. Bohužiaľ, práve tým, že sa ukázalo, že tá škodlivosť prevyšuje ich tie jednotlivé účinky pozitívne, tak bolo treba odstaviť výroby. Vo svete sa odstavovala výroba už od konca 50. rokov a u nás vlastne sa začali v 58. roku iba vyrábať v tom Chemku Strásku tieto látky. Vyrábali sa až do roku 1984. Tým, že neprebehla doteraz žiadna nejaká veľká objektivizácia toho skutkového stavu, aké je to Chemko Stráske kontaminované týmito PCB látkami, tak Ministerstvo životného prostredia prikročilo vo februári 2019 podpísalo zmluvu s konzorcium firiem na geologický prieskum. Ten geologický prieskum sa týkal viacerých lokalít. Celá tá zákazka sa volala, že prieskum pravdepodobných environmentálnych záťaží na Slovensku a jedna z týchto záťaží predpokladaných bolo aj areál Chemka Stráske. V rámci prieskumu areálu Chemka Stráske bol vykonaný projekt geologických prác, bol obhájený, prešiel cez internú aj externú oponentúru na Ministerstve životného prostredia a vlastne následný krok mal byť podpis pána ministra na to, aby po týchto prípravných prácach mohli začať samotné realizačné práce na tomto projekte, ale k tomu už vlastne nedošlo. Medzi tým v roku 2020 bola vyhlásená mimoriadna situácia v areáli Chemka Stráske. Mimoriadna situácia spočívala v tom, že Okresný úrad životného prostredia v Košiciach dostal podnety od občanov na zlé uloženie odpadov v Chemku Stráske a takisto aj našli sa určité lokality, kde bol odpad zahrabaný v areáli Chemka a rozsah týchto vlastne neoprávnených nakladaní s odpadmi bol tak veľký, že vlastne bolo potrebné pristúpiť k mimoriadnej situácii, ktorá bola vyhlásená v dvoch okresoch, a to je Michalovce a Humenné. V rámci mimoriadnej situácie sa riešili 3 lokality z areálu Chemka Stráske, a to je ošipáreň, tepláreň a tzv. Pramenište. Samotná ošipáreň, jedná sa o malý objekt, v ktorom bolo veľmi nevhodným spôsobom uložené väčšie množstvo neznámeho druhu odpadov. Predpokladalo sa, že tam sú aj PCB látky. Čo sa týka teplárne, tam v
podzemných priestoroch tohto objektu bolo uložené ešte väčšie množstvo odpadov a areál pramenište, tam vlastne sa vyvážali odpady, ktoré boli historicky z rôznych nepodarkov a z rôznych zvyškov výrob a z rôznych odpadov, ktoré vlastne vyprodukovalo Chemko počas svojej prevádzky, boli ukladané na jedno miesto, kde boli postupne potom zavážané a prekryvané zeminou. Areál Chemka Strácké sa skladá z dvoch takých základných oblastí. Jedna je samotný priemyselný areál, v ktorom sa vyrábali rôzne druhy chemikálií. Nad týmto areálom sa nachádza 600 hektárová obora a priláhle ešte ďalšie celky, kde je to v súkromnom vlastníctve a je tam vlastne zvernica v súčasnosti. Čo sa týka tých samotných jednotlivých zdrojov kontaminácie, ktoré boli ako súčasťou mimoriadnej situácii, tak jedná sa o tento objekt, to je tepláreň, o pramenište a vlastne aj tá samotná ošipáreň sa nachádzala v tejto ľavej časti areálu závodu s tým zlým skladovaním. Problematika znečistenia Chemka Stráské je o to zložitejšia, že nejedná sa vlastne len o samotný areál Chemka, ale určitým spôsobom došlo ku kontaminácii aj širšieho okolia. Prakticky v celom okrese sa našli rôzne stupne kontaminácie pôd. Monitoringy sa robili v 90. rokoch a v prvej dekáde po roku 2000. Robili sa monitoringy pôd, robili sa monitoringy vôd, robili sa monitoringy zvery, jednak divoživujúcej, monitoringy rýb. Všetky poľnohospodárske produkty, ktoré boli monitorované, viac menej ukazovali stálu kontamináciu PCB látkami. V rybách sa nachádza kontaminácia v tých extrémnych prípadoch až mnoho stokrát prekračujúca potravinový kódex. Vo zvernici, ktorá sa nachádza priamo nad areálom, všetká divožijúca zver je vlastne kontaminovaná PCB látkami. Domáci chov je tiež problematický, pretože do potravinového reťazca sa z pôdy dostávajú PCB látky, ktoré sa dostali vzdušnou cestou z areálu Chemka Stráské. Môj taký osobný názor je, že takým nevhodným spaľovaním vlastne PCB látok niekedy v 60. 70. rokoch, lebo dovtedy nebola možnosť ukladania žiadnych odpadov na oficiálnu skládku. Všetko sa to riešilo cez spaľovanie alebo potom nejaké takéto z dnešného pohľadu úplne ilegálne odkladanie jednotlivých odpadov do tých lesných porastov, ktoré sa nachádzali nad samotným areálom. Tak všetky tieto odpady sa hlavne pri tom spaľovaní dochádzalo k určitej forme termickej desorpcie a do ovzdušia sa dostávalo veľké množstvo PCB látok, ktoré potom kondenzovali v tom širšom okolí a takto kontaminovali jednotlivé pôdy. Z dnešného pohľadu, čo sa týka ako možnosti na sanácie tohto areálu a širšieho okolia, tak jedná sa o veľmi náročnú problematiku. A to z toho dôvodu, že vlastne my tam máme úplne koncentrované tie PCB látky. V určitých množstvách uskladené boli v súdoch, teraz sú v kontajneroch po tej mimoriadnej situácii, ktorá ako zabezpečila aspoň to, že z tých niektorých objektov boli pozbierané tie PCB, teda boli pozbierané tie odpady a boli dané do kontajnerov, kde dodnes čakajú na nejaké výsledné zneškodnenie. Zneškodnenie by mohlo prebehnúť ako buď termickou cestou, ale v súčasnosti vo svete sa preferujú skôr iné technológie, tzv. Nespaľovacie, ktoré by zabezpečili tieto koncentrované látky, aby došlo k ich úplnej deštrukcii a k možnosti vlastne potom nejakého ďalšieho spracovania alebo zneškodnenia. Z hľadiska zdravotných rizík PCB látky sú problematické kvôli svojej bioakumulácii. To znamená, že ako náhle sa dostanú do tela cez potravinový reťazec, tak vlastne zostávajú potom viazané na tukoch a monitoringy, ktoré prebehli začiatkom 20. storočia na obsah PCB látok v krvi v tomto okrese, tak výrazne naozaj prekračujú všetky odporúčané alebo teda limitné kritériá, ktoré sú stanovené vo svete. Nie je celosvetový úzus na jedno číslo, že čo by mal byť akože ten úplný strop, ktorý v tej krvi
tieto PCB látky sa môžu v akých koncentráciách nachádzať, ale na druhej strane tie koncentrácie sú teda niekoľko desiatokrát vyššie ako u všetkých ostatných obyvateľov Slovenska. A pritom všeobecne sa vie, že celé územie, alebo teda všetci obyvateľia aj Slovenska, aj Českej republiky majú vo porovnaní s inými obyvateľmi, či už Európy alebo sveta, veľmi vysoké tieto hodnoty PCB látok v krvi. PCB látky sú kontaminanty, ktoré v ľudskom tele spôsobujú celý rad závažných porúch. Jedná sa o choroby pečene, o choroby štítnej žľazy, o choroby pankreasu. Sú rakovinotvorné niektoré z tých konglomerov PCB látok. Nachádzajú sa v tých tkanivách, ktoré sú predovšetkým tukové tkaniva. Dojčiace matky odovzdávajú, a to je vlastne jediný spôsob, ako dostať tie PCB látky z tela, je to, že dojčiaca matka nechtiac odovzdáva svojmu batoľatu PCB látky cestou produkcie toho svojho mlieka. Takže kontaminácia PCB látkami nie je iba problém samotného areálu Chemkostráske. Terciálny stupeň čistenia odpadových vôd v Chemkostráske bol zabezpečený cez odkalisko Poša, ktoré vlastne tiež bolo kontaminované dodatočne rôznymi chemikáliami, ktoré vlastne z tejto čovky vychádzali. A nachádzajú sa tam aj PCB látky v rámci tohto znečistenia. Čo sa týka ostatných jednotlivých zdrojov znečistenia, ktoré sú sekundárne a ktoré vlastne až dodatočne boli kontaminované z tohto areálu, tak jedná sa o skladku Pláne. Skladka Pláne bola vlastne vybudovaná a skolaudovaná v marci 1993, čiže dovtedy tá výroba od roku 1958 až do roku 1984, ktorá počas tej výroby PCB látok nebola možnosť nikde tieto jednotlivé kontaminanty z výroby, zbytky výrob, odpady, obalová technika, všetky tieto ostatné veci, s ktorými prichádzali tie PCB látky do styku, nebolo ich možné kde ako uložiť, keď bolo potrebné ich niekde zneškodniť. Čiže je veľký predpoklad, že v rámci areálu sa nachádzajú ešte ďalšie ohniská, kde boli iba veľmi jednoduchou formou a tak veľmi primitívne zakopávané tieto PCB látky. My keď sme mali robiť tie prieskumné práce, tak vlastne v rámci tých prieskumných prác alebo prípravy tých prieskumných prác sme s pamätníkmi prešli celý areál veľmi podrobne a aj hlavne tú lesnú časť, kde boli vytipované tie rôzne terénne nerovnosti, ktoré s veľkou pravdepodobnosťou sú prekryvy rôznych skládok, ktoré dlhodobo sa nachádzajú na týchto územiach a vlastne aj kontaminujú to okolie. PCB látky nie sú rozpustné vo vode, čo je dosť také pozitívne z hľadiska ich migrácie podzemnými vodami. Na druhej strane veľmi dobre sa viažú na jednotlivé častice pôd a vlastne aj po každom takom väčšom daždi, keď dojde k situácii, že sú splavované nejaké ilitické častice, ilové častice do týchto vôd, tak vlastne veľmi rýchlo sa naväzuje tá PCB látka na takúto časticu a potom flokuluje do sedimentu. Čiže vo vodách sú málo rozpustné a vody neobsahujú vysoké množstvo týchto PCB látok. Čo sa týka tých sedimentov, ktoré takto vznikajú, jak som to popísal, tak tam tá koncentrácia tých látok je veľmi vysoká, predovšetkým v areáli a postupne klesá, jak sa dostáva ten strážský potok, alebo teda už ten názov jeho pôvodný, ktorý tečie cez areál ako odpadový kanál, už to signalizuje, že vlastne historicky veľké množstvo tých odpadov sa práve do tohto kanálu vylievalo. Tento kanál sa potom mení na ten strážsky potok a strážsky potok tečie do Laborca. Z Laborca vlastne voda cez prívodný kanál sa dostáva do Zemplínskej šíravy. Sedimenty Zemplínskej šíravy sú tiež kontaminované PCB látkami. Tá miera tiež nebola až tak presne objektivizovaná a hlavne z pohľadu nejakého časového vývinu. To znamená, že tie merania, ktoré tam boli robené v 90. rokoch, boli najvyššie. Po roku 2000 boli nejaké merania robené a tie signalizovali určitý pokles obsahu PCB látok v týchto sedimentoch.
Ja sám som robil niekedy po roku 2000 pre vlastné potreby našej spoločnosti, sme robili nejaké odbery vzoriek pre laboratórne účely a na nejaké zdokumentovanie našich postupov dekontaminácie týchto sedimentov, tak vtedy boli tie koncentrácie oveľa vyššie, ako sme namerali napríklad pred nejakými 4-5 rokmi. Čiže aj keď hovoríme o perzistentných organických látkach, čiže mali by byť veľmi stále, ale postupne vyzerá to tak, že v tých sedimentoch dochádza k úbytku týchto PCB látok, čo je veľmi dobré, aj keď nemáme my ako ľudia na tom žiadnu zásluhu, ale vlastne príroda si našla spôsob, ako sa pomaličky s tým vysporiadavať. A čo sa týka samotnej zemplínskej šíravy, tak tam tá voda neobsahuje nejaké nadlimitné množstva PCB látok. Čiže z hľadiska nejakého kúpania alebo z hľadiska využitia tejto vodnej nádrže sa nejedná o nejaký veľký problém. Problém je to, že v tých historických sedimentoch, ktoré sú už čiastočne prekryté tými čistejšími novými sedimentami, ale v tých historických sedimentoch tá kontaminácia tam je. Bohužiaľ ten potravinový reťazec rýb je viazaný práve cez tento detrit a cez tento sediment, ktorý vlastne je evidentne kontaminovaný a prenáša sa to potom aj do tej svaloviny tých rýb. A platí dodnes vlastne na zemplínskej šírave ten úzus pre rybárov, že chyť a pusť. To znamená, že nie je možné si tú rybu ako odniesť domov. Nachádzame sa v silne poľnohospodárskom regióne, to znamená, že jednak tá poľnohospodárska výroba je tu na dosť taká masívna a čo sa týka tých bežných občanov, tak veľmi často dochádza, teda si privyrábajú alebo doma si dochovávajú či už poľnohospodárske, teda rastlinné produkty, ale aj živočíšne. A práve v týchto živočíšnych produktoch sa kumulujú PCB látky, ktoré sa dostali do pôdy cestou, teda s tou vzdušnou cestou priamo z areálu Chemka. A práve tá snaha o tú objektivizáciu toho, čo sa môže používať, čo sa nemôže používať, v akom prostredí áno, ako nie. Možno, že štát bude musieť do toho vstúpiť s tým, že bude robiť nejaké dotácie na to, aby krmivá neboli z tohto regiónu, aby boli z niekaďal inokade, ale určite bude potrebné nájsť nejakú celospoločenskú zhodu, že je potrebné vynaložiť relatívne väčší finančný prostriedok na to, aby sa to v tomto regióne dalo do poriadku a aby vlastne títo ľudia netrpeli úplne ako zbytočne. Lebo tie karcinogénne účinky a vlastne aj tie rakovinotvorné účinky práve tých jednotlivých chemikálií sú preukázané a bohužiaľ v tom potravinovom reťazci ich nachádzame a spôsobujú určite veľmi vážnu chorobnosť, vysokú chorobnosť tohto obyvateľstva.